Už 6. rok navštevujú deti v nemocniciach na celom Slovensku veselí doktori klauni. Sú členmi a dobrovoľníkmi občianskeho združenia Červený nos. Dvaja z nich navštívili nedávno aj detskú nemocnicu v Michalovciach. V združení pracuje 26 klaunov zväčša profesionálnych hercov. Pravidelne navštevujú zdravotnícke zariadenia v 9 mestách na Slovensku. Popri tom sa robia tzv. Programy niečo naviac, ako je, dajme tomu dnes, že sa navštívujú nemocnice, ktoré nepatria pod ten zoznam tých nemocníc, kde chodíme pravidelne. Zdravotní klauni prinášajú dlhodobo hospitalizovaným deťom v nemocniciach radosť, smiech a dobrú náladu, ktoré sú popri klasickej liečbe dôležité pre ich rýchlejšie uzdravenie. Dobrá nálada u dieťaťa, ktoré je v liečbe na lôžku u nás, veľký význam. Keď sa spätne vracajú na oddelenie na kontrolné vyšetrenia alebo na ďalšie hospitalizácie, často to spomínajú a veľmi sa tešia, ako to bolo dobré. Ešte sa nám nestalo, že by sme mali nejakú negatívnu reakciu. Proste deti sú najprv prekvapené, že kto to vôbec prišiel, čo chcú, čo chceme. Potom zistia, o čo ide, tak vlastne v tých 99% s nami spolupracujú a dopadne to veľmi dobre. Zo svojich návštev v nemocniciach majú títo klauni, mimochodom herci z divadla Jonáša Záborského v Prešove, popri dobrom pocite aj niekoľko výnimočných skúseností, napríklad s dievčatkom v kóme. Rodičia povedali, že ako to nemá význam, že keď chcete, tak poďte, ale ona je v ďalej kóme, viete, a to nie. No tak my sme napriek tomu prišli. Samozrejme, tam sa nedá nič fyzický kontakt, tam je nulový, čiže vlastne sme len prostredníctvom tohto zvláštneho nástroja komunikovali a reagovalo, usmievalo sa, mamička sa rozplakala, že pol roka to dievčatko nereagovalo nijak, že je to niečo vynikajúce a vtedy naozaj človek pochopí, že to má veľký zmysel práve pre takéto momenty, takéto chvíľkové momenty robiť túto prácu. Zdravotným klaunom sa nemôže stať len tak hocikto. Samozrejme nemusia študovať medicínu, ale prechádzajú prísnym výberovým konaním a klaunskými workshopmi. A okrem toho majú vo výbave niečo navyše. Dobrú auru zaujať a rozosmiať dieťa. Zdravotní klauni absolvujú každý mesiac viac ako 70 návštev detí v nemocniciach. Počas jedného roka prinášajú psychickú pohodu, radosť a humor takmer 25 000 detí na lôžkových oddeleniach nemocníc.